Meditácia Ľubomíra Stančeka. Streda, 20. týždňa v cezročnom období. Matúš 20:1-16. Spravodlivá odmena. Čo ňou je? Pred rokmi začala zahraničná firma u nás stavať hotel. Sľubovala vysoké zárobky. Mnohí zmenili zamestnanie a prišli pracovať na stavbu vo vidine veľkého zárobku. Pri prvej výplate vládlo rozčarovanie. Šli sa sťažovať. Všetkých nespokojencov zhromaždili v jednej miestnosti. Nadávky a nespokojnosť prestali, keď im premietli film, ktorý agenti filmy natočili, ako pracovali. Nástup do práce, 10. obed, postávanie. Nakoniec to dopadlo ako v dnešnom evanjeliu. Hospodár šomrajúcim hovorí: Priateľu, nekrivdím ti. Nezjednal si sa so mnou za denár? Vezmi, čo je tvoje a choď. Štvrtá pravda z našich šiestich hlavných pravd hovorí: Boh je spravodlivý sudca, ktorý dobrých odmeňuje a zlých trestce. Medzi vlastnosti Boha nepatrí len spravodlivosť, ale tiež aj láska a milosrdenstvo. Boh občas porušuje rovinu čiste aritmetickej spravodlivosti a napomína. Pán Ježiš hovorí: Ak vaša spravodlivosť nebude väčšia ako spravodlivosť zákonníkov a farizejov, nevojdete do nebeského kráľovstva. Nie je to proti Božej spravodlivosti, keď v podobenstve počujeme príkaz hospodára svojmu správcovi: Vyplať im mzdu, počnúc poslednými až po prvých. Podobenstvo poukazuje, ako sa Božia dobrota obracia proti nároku na odmenu tých, ktorí boli prví. Ježiš odmieta odmenu v zmysle právneho nároku. Chce zdôrazniť, že prví vôbec nemajú prednosť pred poslednými. Ježiš zdôrazňuje dobrotu Boha. Celé pozemské myslenie nie je schopné pochopiť slova pána Ježiša. A predsa Ježiš chce nám pomôcť dostať sa zo spravodlivosti, ako ju chápe svet a ako ju chápe Boh. Pritom zásada, že Boh nenechá neodmenenou ani jednu službu človeka, je preňho neotrasiteľne pevnou zásadou. Možno aj vy ste počuli, snáď aj vyslovili, alebo si aspoň mysleli: Šťastie, že je jedna spravodlivosť. Boh, ktorý nepozná konexie, protekciu, ktorý dá raz každému to, čo si zaslúži. Preto ľahšie pochopíme slova o hospodárovi a najatých robotníkoch. Jedine Boh dá spravodlivú odmenu. Odmena, ktorú dáva Boh, je milosť. Človek sa môže pýtať, keď sa jedná o niečo, čo sa od neho vyžaduje. Čo z toho budem mať? A odpoveď typicky Božia znie: Všetko je milosť. Vieme, že Boh jedine dáva život, človek len spolupracuje s Bohom. Boh keď pozýva, dáva život človeku. Ale človek môže Bohu povedať aj svoje nie. Hospodár v podobenstve je Boh. Pracovníkmi, ktorých pozýva pracovať do vinice, sú ľudia. Boh človeku dovolí, aby viedol človek so svojím Bohom dialog. Boh rešpektuje rozum a slobodu človeka, ktorými ich obdaroval. A je správne, že nezabúdame na to, že zomrel za nás všetkých. Tí špekulanti na stavbe si mysleli, že zarobia aj bez poctivej práce, stíchli po premietnutí filmu o svojej aktivite. Iste sa poučili z filmu, ak chceli zarobiť. A zaiste, keď zmenili svoj postoj a pracovali, aj zarobili, ako im bolo prisľúbené. Amen.